redaktorka Zuzka Javorová. Ja sa tej kinetiky trochu bojím, ale... My ani toho. My sa nebojíme. A spevák Tomáš Bezdeda. Ale ťažké ste to mali. Že? Tak to debil. Uznávam. Si aj napriek súpereniu. Hej! Dokážu navzájom vyhovieť. Vám je to jedno? Nie je nám to jedno. Ale môžeme sa vám prispôsobiť. Áno, povedzte. Nie. Sledujte zábavnú show. Ale to... Zase zavádzate nás. Dobre vedieť. Vo štvrtok o 21:30 na Markíze.